Reálne ty už nič nemusíš robiť v traktore. Iba dávať pozor, aby si nezabal stĺp. Zatiaľ to nič jeden. Ahojte priatelia, dneska si spoločne namontujeme navigáciu CA cenou NX 610 do traktora Zetor a poďme sa na to spoločne pozrieť. Dnes sme montovali navigáciu v obci Beince, konkrétne do traktora Zetor Proxima HS 110. Takto vyzeral traktor pred samotnou montážou a ako prvé sme si vymenili samotný volant za náš elektrovolant, ktorý sme si uchytili a následne namontovali. Následne sme sa pustili do ťahania kabeláže a presunuli sme sa na strechu, ktorú sme si odmastnili, vyčistili, namerali presný stred a nalepili samotnú anténu na strechu. A takto vyzerala finálna strecha. Na záver sme si už iba upevnili samotný tablet a takto vyzerala finálna montáž. Následne sme spolu so zákazníkom prešli na pole, kde sme si navigáciu najprv nakalibrovali a prešli sme na samotné školenie, kde sme mu ukázali aj samotné nové funkcie, ako vytvorenie hranice pomocou vykreslenia. Po školení sa zákazník rozhodol vyskúšať si navigáciu v reálnej praxi a my už sme si natočili iba tieto zábery. Ak sa ti dnešné video páčilo, tak nezabudni hodiť like a follow. A ak by si mal záujem o takúto navigáciu, tak neváhaj a kontaktuj ma na tomto telefónnom čísle alebo na tomto e-maili. Ja sa s vami lúčim. Ahojte.